Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Na rade je šach, na rade je chess-tempo, kde si musím dávať pozor na taktické motívy spojené s väzbou a odlákaním. Takže začíname. Som bielý, mám dámu, super má dve veže. Dámu mám napadnutú. Môžem mu dať vidličku. On ustúpi kráľom a vežu mu zoberiem. Mat mi nehrozí. Takže šach. A beriem vežu. 57 úloh po sebe správne. Nasleduje úloha číslo 2. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figúry. Super, má vežu a dve ľahké figúry. Útočím mu na jazdca. On mi neútočí na nič. Takže môžem si dovoliť toho jazdca mu vziať. Myslím, že nemá ako mi tú dámu, tú vežu ohroziť, takže beriem toho jazdca. Vysiaca figura. Úloha číslo 3. Som čierny. Dve veže. Strelec. Super, má tiež dve veže a strelca. Neútočí mi na žiadnu figuru. Jemu tiež nič nevisí. Táto veža nie je krytá. Tak čo? Zahráme. Vyzerá to, že tento strelec je chytený. Keď zoberiem tohto pešiaka, tak nemá kde ustúpiť. Takže idem na to. Chytená figura. Úloha číslo 4. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figúry. Super, má tiež vežu a dve ľahké figúry. Nemám vysiacu žiadnu figuru. Ja mu tiež neútočím na žiadnu figuru, tak aby sme mohli o nej povedať, že vysiaca. Takže čo môžeme zahrať? Môžeme dať vidličku. A získame strelca. Takže šach. A máme strelca. Taktických problémov v rade v poriadku. Dúfajme, že posledná úloha. Som bielý, dve veže, dáma a strelec. Super, má dve veže a dve ľahké figúry. Takže prehrávam o ľahkú figúru. Nevisí mi žiadna figúra okrem veže. Superovi by visela veža, lenže tento pešiak je vo väzbe. Skúsime matový útok. Tohto strelca mi kryje dáma, takže si pozrieme ústupové polia pre kráľa. Momentálne môže ísť na tieto dve polia. Keby som mu dal vežou šach, tak môže ustúpiť na jedno z tých dvoch polí. Dajme tomu, že by ustúpil sem. Čo by sme potom zahrali? Tým by sa vlastne prerušila tá väzba
Takže by som mohol zobrať väžu. A keby ustúpil na pole G8, tak čo zahráme? Mohol by som mu dať šach so strelcom. Jeho jedinou obranou by bolo toho strelca vziať. Potom by bol možný šach dámov z pola G6. Super by mohol predstaviť tú väžu. Čo by som zahral ja. Mohol by som tú väžu vziať. Takže začíname šachom. Ústup sem, takže tá prvá varianta, môžeme vziať tú väžu. A budeme mať o kvalitu viac. Keď tým kráľom niekde ustúpi, dostanem šach, ale jednoducho ustúpim. Nevidím tam žiadnu inú hrozbu. Takže beriem väžu a opäť to dopadlo dobre. Dostali sme sa na 1100. Je čas vypariť sa.